I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. Takže čaute čuráci, ja som Noxlab, tu máme mojich kamarádov, Alex a je si ty kokot, a tu je Payman, že gayman, na bicykloch. Po Slovensku, v trojici po Slovensku. V trojici, že po Slovensku. Vo trojici po Slovensku, po kokot. No. Natoč ma. Jo. Mám Raptor a teraz idem tu, takže pozerajte. Ty kokot, on ide po karelábe. Čo je tam? A čo si ako myslíš teraz? Čo, nakazený? No, ešte nie, ale ukradnem. Najprv sa ho musím opýtať. A čo je? Už je to asi čistší, troška sa mi trasie kokot. Kiko, čo robíš? Čo sa tam ideš páriť s medveďami? Zlomil som si kokot. Čo? Zlomil som si kokot. No jasné. Ty vole! Ty si obnajil tajný tunel do análu. Neboj čo, nakazený. A to sa spustíme GoPro. Pust ďalej GoPro. Go kokot. Čo je? You are broken your leg? Áno. Okay, that's alright. Oh shit! That is a river. Oh my god. That is kind murder dick. Takže tuto, jak vidíte, jemu tam tečie. Čo ideš čeknúť? Penis? The neben side is river 2. Oh! That is a jama. Tvoj nevlastný otec sem skákal? Tak prečo teraz nie je na vozíku? Príroda is around to me and I'm fuck. Jo, pič. Čaute čuráci, ideme tahet. Počkajte kancofilovia. Ja prednou brzdím. Naval. Boha. Ja som držal kareleme. Kena. Kena, poď. Kenap. Hej, pozrite, tu sú divo srace srušky. Do piči. Som moc prežíval jazdení dole po kopci. Že poďme tajto dole, tu je priechod. A čak. To je tvoja chyba, Kiko. Deprimujúci prd. Si musel vyťahnuť kládu z kolesa. Mal som orgazmus, prepáčte. Ideme tahet. What do you do at the moment? Jo. Ahoj mami, jebem sa po prírode. Dobrý deň, tu je O2. Jebem, neznášam O2. No mám rád O2, ale... Dobrý deň, vážený zákazník. A môžem ťa jebať. Že áno, áno, isté. Boha, sa to tak trasie jak pinďur. Také GoPro, že by si videli iba svoje rameno, hej. Dovolil ti volať sa smať. Zabrzdíš mi pred análom. Keď to zadrbalo, že Kiko, no taj ja idem tahet. Musíš stále zabrzďovať. Keď sa vyjebeš, potom môžeš brzdiť na zemi. Ale najväčší opakovač hlášok je tuto pred nami. Čo si to? Nič som nepovedal, neboj. Neverte, Takže to je on. Môžete si pozrieť vo videách, že som mal pravdu, no. Čo? Ty kakos? Chlapci, stojte. Stojte, čo? Pichať a srdci, zomieraš? Všeli kokoty. Aha. Ale neverte mu, nie som žiadny žaloj ani A nevieš, čo som mohol? schizofrenik. Neverte mi, ja som nie schizofrenik. A keď to zožrem a zomrem? Nezomreš. Stop crime, you river. Poďte, chalani. Chalani. A Niko, Poďte. a čo keby si zobral bajk? A čo keby si sa pojebal? Tuto, tu behajú tu divé prasce, no poďte čuráci. Jasné, pôjde s bicyklami po rieke, nie? Kiko, hente bicykle tam nechaj, hente sú lacné, to kúpime na bazoši, pohode. No, však hej.
Daj to sa zjebme dole, alebo ideme na druhú stranu, a nie tu. Daj to, dobre. Á, tam je taký čierny pes, a to je pohoda. Broken Harley. Your malé decko is balaj balaj. It's your dick. It's a podmoste. Kade Aurgo. It's your fuck. Nie, vieš čo, ne, tak sa točím. Pozor, hovorím ti, lebo keď ťa to poprhli na mene, hlava sa ti rozjebe. Riek. Má ho malý jak driek. Ty vole. Rímania ešte stávali, či? Alex. Kto to stával? Tvoj dedo. Môj dedo? Ten je už mŕtvy. Nie. Ty čo si fotíš penis? Bacha, lebo tu boli smrtonosné pavúky. Bacha na tú smrtonosnú žihlavu. Případ ztracený. Páne, vy ste zase neoholenej. Jorkanec se dobre vyvíjí. Makak je návykovej a občas zabíjí. Pavúčí kokot. Učím sa s vami a stretneme sa pri ďalšom videu. Ahoj. Čurák. A bude ma to asi boleť. Nemusíš držať kameru potom. Je to chili. Čo ti jebe? Dávaj, rýchlo. Fuj, dajte mi voľakú vodu, rýchlo. Fuj, napújte mi voľak do huby. Fuj. Čo? No debil, chod s tým do ryti, neukazuj mi ďalšiu. Fuj, ale zase toto zežrať. No, veď to sú rakne. Postriekané iba. Čo je to? Burkyňa, to je sladké. Fuj, ak som to ovoňal, už ma ani papul na neštibe. Chod do piče s tukmi teraz. Lebo ty nemôžeš brať tuky. Za to tvoja pasomnica by mala brať. O môj baj. Aby sa nepokazil. Ešte sa. Tá papika už ani tak neštípa, ale keď dojdem domov a budem starať, tak to bude štípať dvakrát. Tá het. Tá stavba pojebaná, tam by sme Outlast mohli natočiť. No. Aute. Ticho. Ale. Čo malo byť, kurva? Po piči? Ježiš, fuj,